Takže čaute, tu je Eddie a ja by som vám chcel vlastne vás zoznámiť s novou sériou z League of Legends, ktorú budem natáčať. Čiže môžete sa tešiť a ešte vám chcem povedať, že mám 3 možnosti mikrofónu. Prvá je táto, to je prvá možnosť. Keď chcete túto, dajte jednotku. Druhá možnosť ide o 3, 2, 1, teraz. Toto je možnosť číslo 2. Kto chce túto možnosť, tak napíšte mi do komentárov možnosť číslo 2. A možnosť číslo 3 o 3, 2, 1, teraz. Toto je možnosť číslo 3. A kto chce túto, nech napíše možnosť číslo 3. A komu sa páči videá s mojím hlasom, určite dajte like. Čaute.